Zábrehy Lava, kvalita bývania, ktorá vám bude vyhovovať. A to nielen v najbližšie roky, ale i po celý život. Dbáme totiž nielen na špičkové materiály, ale aj na precíznu realizáciu samotnej stavby. Ako vidíte, za mojím chrbtom práve prebiehajú práce na 5. nadzemnom podlaží, z celkových teda 6. No a skvelá správa je, že hrubá stavba bude dokončená už do konca tohto mesiaca, čiže do konca septembra 2024. Všetko ide podľa harmonogramu a zrealizované sú už prípojky vody, plynu aj kanalizácie. V rámci tohto projektu sme pre vás pripravili viaceré benefity, ktoré vás určite budú zaujímať, tak nás neváhajte kontaktovať a kontaktujte mňa sa s nami osobne. Tak kontaktujte jeho.